Dobrý deň, teda vítam vás, ďakujem za to, že ste nás poctili svojou návštevou, prišli ste sa veriť tomu, že niečo nové naučiť. Že ste s nami, že dôverujete. Čo sa vám najviac páči na Dni otvorených dverí Klíma pre teba? Celkový prístup aj obchodných zástupcov, aj vedenia Klím pre teba je veľmi dobre zorganizované a veľmi profesionálne. Som tu prvý raz, je tu super, páči sa mi to, prezentácie boli naučné, veľa som sa to naučil. Veľa informácií za jeden deň, veľa užitočných rád a najlepšie ten kolektív. Dozvedel som sa tu veľa vecí. Hlavne som pokecal s ľuďmi, ktorí sa motajú okolo tohto remesla už dlho, hej, takže som sa popýtal. Zistil som veľa užitočných informácií, takže jednoznačne za mňa 100 bodov.